Volám sa Zlatica Klasová, som z Bratislavy. Vykonávam 15 rokov masáže. S špeciálnymi olejikmi masírujem, ktoré sú všetky zo zahraničia. Nemám vlastne nič z našej republiky, iba slovenské ruky a srdce. Takže začíname s pieskovou masážou. Najprv predmasírovávame olejikmi, ktoré dávam na výber klientke. Takže nech sa páči. Tu sú citrusy špeciálneho druhu, ktoré veľmi blahodárne pôsobia na organizmus. Pokiaľ sa vstrebal olejik do organizmu a do porov do hĺbky, tak môžeme začať posypať vlastné teličko pieskom. Je to čistý piesok priamo z havajských pláží. A začíname rozmasírovať po teličku. Je to vynikajúci produkt, pokiaľ má niekto ekzém, zárodky v organizme. Klientka bude pociťovať, ako keby sa s peelingom mazala. Takže pôjdu všetky nečistoty z organizmu von. Masáž sa ukončí vlastne podaním rúčok pre šťastie a pre lásku. Máme tu na nového klienta, ktorý si vybral a neodolal koňakovej masáži. Volá sa Tornado. Je to špeciálna masáž, používa sa vlastne pre mužov ako afrodiziakum. Môžete si vybrať k tejto masáži. Citronová tráva. Takže pomaličky polievame klienta. Táto masa sa používa ako afrodiziakum. Pomaličkými ťahmi začíname klienta masírovať, aby sa vstrebával vlastne ten koňačík do organizmu. Je to celotelová masáž, takže táto masáž trvá hodinu 20 minút. Pokiaľ chcete uvoľnenie, vzrušenie a odreagovanie, tak ste na správnom mieste v správnom čase. Užili ste si to? Prosím. Nastala nám tu špeciálna chvíľa. Máme tu na špeciálnu klientku, ktorá si vybrala aj špeciálnu masáž. Vo výške adrenalínu, takže ľadovú, ktorá sa volá sibírsky ľad a pochádza z Grónska. Takže nech sa páči. Táto masáž normálne trvá hodiny 10 minút, ale klientka si môže vybrať, koľko zvládne. Najprv prikladáme kocočky ľadíka, aby sa prispôsobil organizmus rozdielu teploty. Takže začíname masírovať ľadovými kockami, ktoré sa rozpúšťajú priamo na teličku. Kruživými pohybmi dostávame do organizmu imunitu, relax a hlavne adrenalín. Táto masáž je vhodná pre zdravých ľudí, aby nadobudli ďalšiu imunitu pre ďalší spôsob života. Ukončujeme túto masáž priateľstvom.